Vážení občania krásneho Slovenska, volám sa Mária Kovalová a som jednou zo 7 statočných žien, ktoré sa rozhodli uchádzať o váš hlas do Europarlamentu. Som prezidentkou Asociácie odborných pracovníkov sociálnych služieb, teologičkou, auditorkou kvality a krízovou manažérkou. Svoj život som zasvetila službe. Najskôr ako evanjelická farárka a posledných 25 rokov pracujem v sociálnych službách doma aj v zahraničí. Patrím k ženám, ktoré sa neboja postaviť sa za tradičné kresťanské hodnoty, ktoré boli pilierom Európskej únie a na ktorých má byť postavený život človeka, koruna stvorenia. Ako nezávislá kandidátka na poslankyňu do Európskeho parlamentu chcem vrátiť smerovanie Európskej únie k cieľom sociálnej spravodlivosti, solidarity, dostupných, moderných, zdravotných aj sociálnych služieb, kvalitného školstva a bezpečnej pracovnej migrácii žien aj mužov. V čase hospodárskej, energetickej, ale aj vojnovej krízy sa pýtam, na čo nám bude digitálna a zelená Európa, keď sa v nej postupne znižuje kvalita života rodinného spolužitia, keď otcovia a matky opúšťajú svoje rodiny, aby zabezpečili lepší život svojim deťom. Keď sa nám všetkým zhoršuje psychické, ale aj fyzické zdravie, ktoré nám bráni byť šťastnými ľuďmi. Keď nás čaká staroba v chudobe a v nedôstojných podmienkach. Keď nakupujeme nekvalitné potraviny a nemáme na zaplatenie energií. Keď sa bojíme, že sa jedného rána zobudíme do vojny. Aj naše malé Slovensko môže niečo zmeniť v Európskej únii. Ale len vtedy, keď ho budú zastupovať ľudia, ktorí sa neboja zastávať suverenitu svojej krajiny. Keď sa nebudeme báť vypýtať si finančnú náhradu od tých krajín Európskej únie, v ktorých pracujú naši lekári, naše sestry, opatrovateľky, ale aj murári či tesári. Keď si budeme žiadať oveľa väčšie investície do vybudovania bezpečných a moderných sociálnych služieb a zdravotníctva. Keď sa postavíme za mier celej Európe. Ak mi dáte svoju dôveru, príďte 8. júna 2024 k volebným urnám. Vaša kandidátka Mária Kovalová za stranu Spájame občanov Slovenska. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.